čo tu máme nasadené? Vzadu sú konvalinky, klinčeky, tu máme džinu, neviem čo to je, tu boli narcisy, tu sú rýbežle, tu máme cibuľku, šalát, cibuľku, petržlen, šalát, mrkvu, Jakubka, džinu naháňa, mrkvu, cibuľu veľkú, zase mrkvu, zase kvietočky. Máme zelen, cviklu, tekvice, cesnak, jahody, zemiaky, fazuľku, kaleráby, repu a asi aj dosť. Kde si? Čavelo. Kam bežíš? Za dedom. Za dedom, aha. Kontrola? Nie. Vzadu išiel. Dozadu išiel detko.